asi lepší než tohle, jako sorry, ale... Dobre, však pôjde. Čaute ľudia, vítajte u nového videa, ja som Dardian a dneska budem hrať challenge o takzvané kill sa rovná get his loot a spočíva to v tom, že vlastne my niekoho zabijeme a vlastne budeme brať jeho loot, že vyhodíme náš a budeme brať jeho. Tak poďme na to. Simple edit, OK, jsem to. myslel nový edit. Ako sorry, ja mám zapnutý simple edit, hej. Nesuď ma, prosím. Já jsem to zkusil jako... Já jsem prostě furt jakoby tou kamerou, jak jsem to... chtěl editovat normálně. Ta nejlepší mapa, reálně. Však Já hej. šel na budku. Najlepšia mapa, kamo, ale podľa štatistík, čo mi robí Fortnite a Epic Games, štatistiky, vieš čo? Za mě jako nejlepší, ale nejlepší. Bylo. Podľa oných Epic Games štatistík, lomeno Fortnite štatistík, mi ukazuje, že mne sa najhoršie darí proste na tejto Oasis mape a že najlepšie sa mi darí na Venture mape. Ale to tiež nie je zlá, kamo. Venture mapu musíš utnúť, je dosť dobrá. Ako najobľúbenejšia je moja táto, hej, ale... No takže čo si hovoril, že keď ako ho zabijeme, no tak bereme jeho loot, okej. Tak si musíme vzít jeho loota. Dobre, ale kamo, Cože? toto bude tiež dosť dobrý pain, fakt no. Ale kamo, keď nebudeme vedieť vyhrať, no tak to je tvoja vec. To je tvoja chyba. Ty za to môžeš. Ale ne, kamo. Pohode, my neprehrajeme, my vyhrajeme. Lebo sa... Jako je 10 hodin? Umiestnime sa aspoň top 10. To, na 5. mieste, kamo, top 5 sa musíme umiestniť. Je to video malo vôbec taký zmysel. Top 5 easy. Ako v reloadoch, hej. No. Kamo, ináč tebe tiež ukazuje toto tu tak textúru. Jako? Tu tak. A jo. Kámo, co to Taký je? trojuholníček, vidíš? Jaký retarder? Asi no. Ale to je bugnutá textúra, ja som stále myslel, že to je proste moje, lebo chápeš. Mám sem tam problémy s grafikou aj tak, hej, ale to už není se toto. rozklikám, že tady udělají místo, kde můžeš skatepark, víš co? Hej, no kámo. Možno, čo vieš, možno pod textúrou tejto mapy tu na dole si už urobili čisto na túto lokáčku normálne taký skatepark alebo dačo. A im to trošku čúha. Trošku im to čúha. Just trust me, you'll be fine. And when I'm back in Chicago, I feel it. Another version of me. I was in. Čúha, či jak sa to povie po česky. Trošku, no, trošičku. A to nevadí, jenom trošičku. Kamo... Ja sa kamo aj bojím kus fajtiť, hej. Tam je fight, poďme tam. Já nemám rotate. Ui. Aha. Pím. Já nemám ani matro. Nice no. Ja nemám shieldy. Mám. Popujem si miníčka. Oh my god! Wow! Ale já po téhle hře si budu najíst, jo? Jo. Musíme dát tu 5. Aj no. Wow! Dostal? Ty jsi mě odpálil úplně. Another one. Jde pryč. Dobrý.
Je tu ďalší a ešte aj tým ďalší. Je tu ďalší tým, kamo. Ďalší tým. Dobrý, dát. Teďka musím všechno vyhodit. A ja, kamo, ale ja som nestihol zobrať jeho ľud, takže sa to nepočíta. Dobrý, Ja som neklejmol jeho ľud. Já jsem stihl ho. Do prdele. Ja nemám však wavy. Já se nechci fajtit. Kamo, ja som v prdeli. Já nevím, jestli ho chci fajtit, on teďka lemnul, kámo. Ne, kamo, ne! Potrebujem helpa! Jasně. Ja som za tebou. Kámo, to snajpí někde. Ja viem. Oh, Za to hovorím, že potrebujem helpa. wow. And another one. Oh. Mám ho. Nice, kámo. Kamo, nechaj ma. Já si jdu pro to. Ja som zobral iba spas. Ja som zobral iba jeho spas. No a já nemám shotgunu. Mňa berú traja hráči, kamo. On měl jenom pistolky. Ja som dostal headshot, kamo, priamy proste. A on mal rangerku a mi dal headshot van. No, one-shot teda. 6 sekúnd, kamo, 5, 4, 3, 2, 1. No, kamo, nice. Drž to, kamo. To dáš. Ja mám strašne vysoké textúry, kamo. Čo to je? No, mal boomboltku fialovú. Toto bolo moje. Mám robiňa. Já dostám drpate. Huh? Oh. A mám boombolt, kamo, kušu. Ináč, z teba padne, kamo, tvoje matro, plus ty dostaneš po ribute dáke matro. Takže ty, kamo, keď sa vrátiš tam, kde si dead bol, tak ty si vieš zobrať späť svoje matro a mať ešte navyše. A ja mám boombolt kušku. Kamo, kušku, hej, kamo, kušku. Vyšo, kušku. Už po mně střílí, ale já jdu asi na haj, no. Ja tu naklejmujem loot dákeho borca. Šutka, no. Ja klejmujem dákeho borca loot. Už jdou po mně, kámo. Ne, počkej, nejdou. Ne, jenom tady borec. Kamo, kde sú? A to je bot? Pevne šotí bot s aimbotom, kamo. Môže mať bot aimbot? Aimbot, no. Ale ja musím ísť cez neho. Jsem ještě neviděl bota s aimbotem. Počkaj, ten dole, tu. Au! Šutím ho. 24? Dostal věc. A on mi dal hlavu, bo ja mám krovičko, strašne vysoké detaily a ja nič nevidím. Ja nič nevidím cez krovičko, kamo, ja mám strašne vysoké detaily na tom krovičku. Ja neviem, jak sa znižujú detaily na PS-ku, kamo, poradte mi takto, prosím. Ja mám ty nejvyšší detaily. Ja tiež, no, ale ja nepotrebujem mať najvyššie. Ja potrebujem mať najnižšie. Ja už som si zvyknul, takže ja potrebujem. Ja nepotrebujem, kamo, pre mňa to je hrozné. Jako na NVIDIA Ne. No, God! No, God, please, no! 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 To je ten borec, čo ma zabil, kamo, a ja nemám žiadnu ganu, bo som ju vyhodil, bo som myslel, že už tam nebude. Krak? Som myslel, že borec už tam nebude, takže... Nemám náboje. Aj. Mám ho! Si mal fialové gany a nevieš dať takoho, kto má sivé? Sa nehambíš. Kamo, no jasně, že tu kempí, no jasně.
Kamo. Martin, ty špínu. Taký ľud, tyjo. Ale vypadlo to z borca, takže ja to môžem. Jsi tady. Čau. Já jsem dostal... Bacha, je tam další, on mi šel dozad. Debutu. Keď ste dopozerali toto video až sem, tak tu nezabudnite hodiť like, odber a zvonček, že by ste nezmeškali ďalšie nové videá. Za mňa tieto challenge ma bavia, ale častokrát si vymyslím úplnú blbosť, kamo, a je to strašný pain. Takže dúfam, že vás toto video bavilo a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau!